Predstav si, že by si vedel odísť o 10 rokov skôr na dôchodok. Dajme tomu, že plán veku odchodu do dôchodku je u teba 65 rokov. Vtedy budeš dostávať dôchodok zo štátnych pilierov a prestaneš pracovať. Možno si však jeden z tých, ktorí nechcú pracovať až do 65, ale chceli by odísť do dôchodku skôr. Vieš si tento odchod kúpiť vďaka dlhodobému investovaniu. Ak máš 25 rokov a chceš ísť do dôchodku v 55 s rentou 1000 eur mesačne, na tých 10 rokov potrebuješ 120 000 eur. Na nasporenie tejto sumy by ti trebalo teraz investovať 80 eur mesačne so zhodnotením 8% ročne. Celkom fajn, nie? Ak by si chcel aj bonus k štátnemu dôchodku 500 eur mesačne na ďalších 20 rokov, potreboval by si odkladať 35 eur mesačne do nástupu na starobný dôchodok. Tým pádom ťa od solventného 30-ročného pobytu na dôchodku delí 115 eur mesačne. Ak ti to príde veľa, začni s menšou sumou a postupne to navyšuj, pretože už včera bolo neskoro. Sleduj ma pre tvoju lepšiu budúcnosť.